Ja som Titán a vítam vás u nového videa. Ako ste si mohli všimnúť, tamto, čo som túroval, tak mi napíšte dole do komentárov, z jakého filmu to bolo a kto to robil to túrovanie v tomto aute presne. Som zvedavý, či to uhadnete, teda či si spomeniete. Vám poviem rok, hej, taká napoveda 2001 ročník, hej, ten film. Dnešné video bude o Outranoch, a.k.a. prídem k nejakému hráčovi, on proste dá signál, hej, a začneme ako keby pretekať, že kto ujde od druhého 300 metrov alebo 500 či koľko tam je, neviem. Takže musím ešte niekoho, a to je hneď jeden, dobre, Besok sa tam len teraz javil. Vidíte, proste takto funguje, aj, stihol, bro, nebúraj do mňa. Aj, nepreradzujem, a to je, aj. Au. Ja som dobrý. Tak si to vyhraj, no. Koľko to je? 300 metrov, áno. Tu je hneď predo mnou ďalší, tak ideme za ním. No poď. Mohol nabúrať len tak, hej. On nie, že to spravil len tak, že sa mu šmyklo. Doslova on robil toto, do tej steny. Jak, čože? Však som bol pred ním. Čože? Však som bol pred ním. Čo je? Čau. No, teraz mám velenie ja, musím ma nasledovať, teda musíš. Pôjde, klipse, my to dáme, yes sir. A chcem vyhrať 3 v dnešnom videu, takže ideme si nájsť ešte jedného, no sa radšej otočím, bo tu budem väčšine len búrať, No ja prerať aspoň na jedničku. No, dobre. Čo máme hneď? No, daj. To som chcel. Čau. Niekde som musel seknúť. Tak nie. Dobre, a ďalší nejde predo mnou. Tak, poď, serus čavo. A to nie je fér, ja nemám nitro. Tak už je.
Pardon, že nehovorím, ale ja sa sústredím, hej. Dobre. 30 sekúnd, len, OK. To bolo celkom rýchle. Tak. Rozmýšľam teraz, či dať ešte štvrtý, alebo ísť na nejaký pretek. Ideme radšej na pretek. Nejaký okruh. Dajme tomu, no. Kolo jedno, lebo ja chcem tam stráviť 3 hodiny a oponent si tiež dáme jedného. A teraz to chcem spraviť tiež s manuálom, som zvedavý, či vyhrajem. To je, myslím, to je Nissan, takže to bude buď GTO, nie, to nie je GTOčko. Všetko radím ja, hej, než prevodovku. Kdyby ste si nemysleli, že hej, ty používaš nejaké toto more, nejaké tie vychytávky, čo? Videli ste, že som si dával na manuál, tak som si dal na manuál, no. Hneď za mnou. Ja to nechám až do 8000. Á, dobre. Túto zatáčku zvláštne našom, lebo tam sa musí presne vypočítať tá ideálna stopa. No, dobre. Toto tu. Ale on ako... On není pomalý, on je skoro hneď za mnou. Takže ako... Nechcem nikde napárať. Toho počujem hneď za sebou! Nie, dobre. Či kokos. Som pocit, že ho počujem hneď za sebou. Počkať. Ne, dobre. Jej. OK, we want. Easy. Takže to by bol koniec dnešného videa. Ďakujem za pozretie. Napíšte ešte raz do komentárov, pripomínam, že čo som to túrovanie, čo som robil na začiatku, z akého filmu to je a aká hlavná postava to robila. Ročník 2001. Tak čus.